lístok. Nechcem skončiť o seba. Zober si ho, lebo ja ho zaujímam. Ale potom sa ma budeš pýtať, kde mám lístok. Tak ty ho zober a ja sa budem... Ona zahráva, musíme sa otočiť. Nevideli naše ksichty. A ideme pozrieť. Dajte si high five ešte. High five, sprite to skoro netreba. Ten sprite to skoro netreba. Jau. Ale ideme do nás, kamerujú. Jau. Ty máš... To je okresák. Fuck you! Ja musím byť opozíciu z Morika. No a teraz obsluhujte, keď si takýto pritiezvaní. Vy ste profíci. Jakub, ako oni zídu dole z Morika? To má dobrých spolužiakov, že? Proste si ich vycvičil. Presne tak. Počkaj. A my sme pri tom úplne triezvi. Áno, presne tak. A môžeme odísť po tejto čiare. Ste úplne triezvi. A ideme. 1, 2, 4, 5, 5, 2. Je to moc bolo. Tak to bolo fakt. No poďte po rovnej čiare už von. Ja sa pôjdem plaziť. Ešte to jedno teraz chce pomôcť. Daj. No dávaj. Ruka hore. Nejde. Ešte druhá. Čo to tu? Ježišmaria. Ja som ho zavrchol. Daj to burgerca. Ja som ešte chcel. My sme triezvi. Naozaj. Poďme von, lebo nám neuveria. Dobre, až tam aj moje prsty.